Člověk se tě normálně zeptá, proč ti není jedno, že dropneš, když jsi říkal, že budeš démon a ty začneš píčovat, že jsem idiot. Ano, a ještě ti povím, že tvoja matka je vyjebaná a tvoj otec je vyjebaný. Je to out of combat movement speed, by the way. Shiftom sa to otvára, shiftom. Movement speed. Qiyana weapon is enchanted, she gains 5 attack speed a dealuje, ne? She also gains 3 movement speed while out of combat! Čet, vy ste úplne dementri. Tak vy na mňa vyťahujete proste ako pečnouty, proste ako, že ten clear nejde, pretože proste ako bol nerfnutý je movement speed a vy ani neviete proste ako, že ten movement speed bol nerfnutý out of combat. Gosh, proste ako, ja o týchto postavení nič neviem, ja ju hrám deni proste ako, ale holy shit, vidno, že ja som inteligentnejší ako vy. Je to out of combat movement speed, by the way. Jebko, zle sa proste sa tam bude naháňať s kokotinami namiesto toho, aby mi to šiel tankovať ako support, proste ako what? Proste ako, že to pílol a nehal ma to tam tankovať sám, proste ako namiesto toho, aby to šiel tankovať pre mňa, proste. A mohol som to smajtnúť, proste ja som mal smajt za 450, proste ja som nemohol nič s 1000 HPčkovým drakom, takže jebe vám. Proste ako, ste len slabý kokoti tupí. A ja som zase spravil túto kokotinu. Za First Blood to stojí. Ale to není First Blood, pretože ja si nedám Včko. Vysvetlite mi, ako mi mohla ona disablenúť ataky. Vysvetlite mi, čo ona má v kite, že to disabluje atak. To by ma zaujímalo. Vieme? Hitoval si turetu o... Mohol som na skatla Ečkovať proste ako a vôbec som si neuvedomil, že oni tam nie sú poslední. Ja som to úplne trovol teraz, lebo som si myslel, že ideme po teamfighte. Ju chasujem, ale to nebolo po žiadnom teamfighte, to boli traja blbci proste ako tam úplne zbytočne. Ja si tu naprosím pekne chránim supporty. Darius sa o seba vie postarať. Darius sa už ani o seba nevie postarať. O, čakal som, že to jebnem o toto. Moja chyba. Ale toto sme im zabránili, to je fajn. Pozeral som, že či tu náhodou nebude fungovať. Mal som to hodiť okamžite, keď ma ešte nevidela. Bol by som mu mal popravde. Oh. Ten bol krásny. Spravte mi odshot. Dík. Čo? Prečo ma to dalo na hit? Mne to zajebalo 80% HP. Au. Ok, ja mám strašne malý HP pool. Actually, berem späť, chápem. Nemal som ability a jedničku som nepoužil, prečo? Som myslel, že som ju použil, proste neviem. Musím potrénovať kombíčka a zistiť, v ktorom prípade je schopné proste ako niečo prekryť niečím ďalším. Pretože mne sa občas stáva. Keď som hral Qiyanu, tak som prišiel na to, kde je problém. Ja som si trochu smrdel proste ako, neviem, ja som sa kúpal dokonca dvakrát včera proste ako a hej. Keď som hral tú Qiyanu, tak som bol trošičku nesústredený proste ako na tie komba a nesústredený na tú hru proste, pretože som sa stále sústredil na to, že som mal pocit proste ako, že trošičku zapácham. Z veľkej časti ja mám zakázané sa sprchovať proste po 10. hodine. Ako by bolo pekné, keby aj niečo rozbehnete na budúce. HERE WE GO! No, dobre. Už som flashoval, ale bohužiaľ.
nevydalo. Toto sa nedá cucnúť, ale toto sa dá, to má zblblo. Nejlepšie sa naučiť nejaké kombo. Braško, v tejto hre komba doslova neexistujú, prse. To je úplne useless, prse, ako sa zamýšľa nad tým, že to sa treba učiť, prse, to sú veci, ktoré sú mega jednoduché a ľahké na použitie. Nepotrebujem sa učiť za ňu teraz komba. Vieš, na čo sú mi komba, keď budem o 2 levely za všetkými ostatnými? Prse, ako pretože nebudem vedieť clearnúť svoju vlastnú žanglu. Mal som to vymyslené, prse, ako cooldowny krátke, škoda. Chcel som ísť na druhú stranu, prse, ako, a keby obišiel to celé, prse, tak idem z Grompa, prse, ako na druhú stranu a ešte si ho smajtnem. Je úžasné, ako dostávam extrémnych dementov, prse, ako každú jednu hru, prse, ako za sebou teraz, ako... To už sú dve hry po sebe, čo som dostal totálne nuly do týmu, ale ako totálne nuly. Pozrite sa, zase budem top damage? No dobre. Našťastie nie som top damage, Yasuo je top damage. Ja som v tej hre legitímne nič nerobil, proste len farmil, proste žiadny teamfight nejoinoval, proste. A podporu, proste ako nestíham tie donaty, proste ako sorry, hrám, sústredím sa, táto postava je pre mňa hard, proste ako ten, že je na piču celá. Au. Actually fucking au. Ja si idem zobrať farmu. Monkey. Dobre, nevyšlo mi kombo, proste ako moja chyba. Nevyšlo mi kombo, ja som chcel ísť na creepa, potom som sa chcel k nemu pritiahnuť, proste ako. To nebyla parodie, jen koncentrované tvoje chovanie. Viete čo, môžete už dať ban tomu dementovi, teta, ale na díky. Proste ako fakt, to je tak toxický a hlúpy človek, proste ako. Díky za sen, sup, proste čau. Ako fakt, proste to sa nedá čítať. Ne, ja sa... Tak to som nevedel! Celko delete! Aaaa... Dobre zahrali. Účko za účko, fňuk. Ona je úplne na piču jungler. Preto má nízky winrate. Preto je úplne na kokot, proste ako ju hrať. No, ale práve, pozor. Jungla je len spôsob získavania goldov. Ten spôsob získavania goldov my však dokážeme fixnúť tréningom. A tým pádom nám ostane Qiyana. A Qiyana je silný champ, keď ju bereme z midu. Prečo je silný champ z midu? No pretože na mide dokáže mať konzistentne vysoký... vysoké, proste ako... XP, vysoké goldy, proste, pretože tam sa ľahšie zarába, proste ako, chápeme sa. Oproti nej, proste ako samozrejme v džungli. No a toto je teda proste ako tá realita. Vy chcete vytryhardiť jej clear. Vy sem chcete vedieť proste všetky malé intrikácie, proste ako, a spraviť to perfektne, proste ako. A keď to spravíte perfektne, ostane vám aj ten jeden smite. A dokážete clearnúť 5 kempov za asi 3 minúty.